Poznáme 5 základných typov teleportov. Portál, kvantová teleportácia, exotický teleport, psychický teleport a sci-fi teleportácia, ktorú však nebudeme rozoberať. Vezmeme si portál. Portál znamená prepravu ľudí a objektov úpravou, respektíve zakrivením priestoru, vytvorením tzv. Portálu. Takýto portál môžete poznať napríklad zo seriálu Stargate. Pozrime sa na to. Ďalším druhom teleportu je kvantový teleport, čo znamená transport objektov pomocou rozkladu na častice. Na objekt je vyslaný lúč, ktorý ho prakticky rozoberie a získa informácie o polohe a stave jeho atómov na to, aby mohol byť objekt neskôr opäť vybudovaný. Tieto informácie sú nahrané do počítača a následne energetickým lúčom vyslané na cieľové miesto, kde je objekt znovu postavený na základe informácií z počítača. Kvantovú teleportáciu ste mohli vidieť v seriáloch ako napríklad Star Trek alebo Doctor Who. Opäť tu je malá ukážka. Commander, clean up vessel. We are energizing transporter beam. Now. Transporter, stand by.